No akože ja by som netrafil ani mapu, ty kokot. Na tejto pičovine. Že ja by som netrafil ani mapu na tejto pičovine. Lebo doľava máš nejakú pičovinu nabindovanú, nie? Asi heal, či čo to tam je. Tam vedľa P20 ti ukazujem. No! Do shityardu. A zóna bude hapo. Dáme shityard. Oh my god, okej. Okay. Zóna, potom hapo. Hej, hej, o tom nepochybujem. Alebo niekde túto pod Songam. Motorke. Ten typ prišiel to onen do domu za nás. Aha, vidím, počkaj, čo to je? Nejaký sklad? Takže budeme mať návštevu za chvíľu. Mhm. Isto už má všetko. Extended kokot, hneď našiel. Čiže, jackpot. Najlepší item v hre. Tomu ver. Ja si dám slr. Také slabé bolo to miniško na hen toho týpka. No aj on je SKS-ko. Tiež som teraz našiel SKS, ale radšej 24 skúšame. Tá do hlavy aspoň dáva na jednu, zvyčajne. Hej no. Proti týmto do hlavy, čo sú oné proti nám, to... To nie. Mám secretky. No to bolo tuším vedľa na ostrove, na ľavo niekde. Tam, kde sa Axo splašil, sa mi zdá. To bolo tuším, že na... No, hej, áno, tam, tam, bližšie, na kopci. Neviem, či nepamätám si to. To myslím, že bližšie není. Mm-hmm.
ešte žiadne kompenzátore. Také som veľmi nevidel. Použiť, kurva. Okay. Kompenzátor navyše si teda ešte stále nenašiel, že? No. Padl a kompenzátor hľadám. Verím, že to niekde budú. Jebe, nás snad nesklame. Hej, ani zónou nás nesklamal. Už to ide, čo ti jebe. Akože môžeme ísť. Pozrieme ten secret. No už dobre. Počkaj, tu je chick pada pri mne. Jedu. Á, trojka vesta, nice. Nemusím aspoň tam bejať. Tam ďalej trošku toto za ventilátorom. Ventilator. Bolo. Prešiť, ak sa tam dostaneme hlavne. Toto sa mi zdá. No, preskočíme cez most a teda. Preskočíme cez most? Jaký most? Tak toto, ne? Či? Není most. Cez čo sa to skákalo? Dole sa skáče až... Tu? Až tuto sa skáče. Jaj, do piče. Aha. Cez mosty. Alebo môžeme pozrieť toto, čo je v zóne a tam na to nebude lútnuté, no. Aj, to sa nedá do piče. Hen tam až. Akože no. Môžeme to risknúť. Na to nikto nepozrie. Jesus. No worry. Oh shit. Oškrelo mi ruku. A nič. Máš leukoplast a ideš. Čo som počul na lavo? Auto je pred nami napravo. Oh my god. Au.
Fakajú! Teraz sa to nevidím poriadne. A vypadá by čisté. Za ne môže klamať. Krok nevidím a napravo tiež ne. Mám self-rest, takže nepotrebujem. Aha, nemám miesto. Zoberiem gulomet tam je, keď chceš. Idú zlí. Gulomet tam máš. Dobre. Je tu aj oný granát ten. Môžeš si pozrieť, ako to vyzerá. Kde? Aha. To je dole. Oj. Ten ti zastavili inak. Čo, ale moc tých nábojov nemám. Čo mám veľa? To sú na tej počine. Hej, novej. Vystúpil za kameňom. Na ľavo ho nevidím, pozerám ľavú stranu. What? Oh my god. Jaže tu pri mne je druhý. Ale dostal niekoľkokrát. Beží, teraz sa zotvor. Hen ten bol za kameňom tam až 165-ke. Ale ten to jen zdochol. What? What? No? A však hen tam v aute bol ten kokot, what? Neviem, ja som nikoho nevidel za tým šotrom, som tam zoomoval, že kedy vyjde. Však to, ty mal, na tom aute išiel, what the fuck? Je tu pick-up. Asi jebať, čo? Kokota, zničil mi celú trojku vestu. 10 durability. To je piči. Dobre, boostujete do piče. Kod skurvený. Nič. Dostal, ty vole. Ja myslím, že sa videl vystúpiť za tým oným. Práve, že nie. Len som počul kroky, tak som sa otočil. Uha, ale netuším, kam to dáme, ty kokos. No, do stredu asi. Ale aj krabice. Niečo počujem, tyším. Za to tu budovo, ak keby mi to prišlo, alebo možno mi na nebe.
Hej. Ty máš snipu? Jo. Niekto po tebe strelil? No, ale netuším skôr. To po tebe strieľa, tak to netuším. To sa niečo dopadlo? Toto sú už tyče, ja som po nich strieľal. Na 290-ke. Za kameňom. No vidím, no to stade to do piči. Na kopci bugy na bez kolies. A týpek tam vyžije, aha, okej. Okay. 40. No, schode po ňom jebali. Tam pri kameňoch ďalší NE. Mhm. Teraz si zdechol na hlavu. Hej, toho teraz zajebali. Musí bežať chlapec. Mal by. No 30 som videl, ten som zobral. Aj nejak som nehľadal. No tu som dobrá. Bežia už. Tá teraz medzi šutrami. Nad ľavým šutrom. A ide nejaká bugina či čo. Je za šutrom. Na blízko. Na ľavo od buginy. Bože, jasné, že do zeme mi to jebe. Uteká preč. Ďalej. Za kopec. Buginár? Ten sa nevyhoril. Ten to už bol na otvorenom, len ma buginár stradol. Hej. Ten môže byť v zóne, hej? Ne, ešte len ide. Je tu kompenzátor na AR-ko, keď hľadáš ešte? Ne. Ten tam už mal, ten čo mal.
to fakt to čo za zvuky. Pri tých domoch. No, boostingy. Budem musieť ísť moča, ale ja ne, finále, nice. To je úžasné. Ešte tu máme kaveru. Je tu táto sračka. Sice ide to pomaly, ale... To veľa to nevydrží, akože. Takže to dosť rýchlo rozjebú. Počkaj, tu to ešte. Jo, tu nám práve končí cover. Super. Úžasné, fakt. Chcelo by to ísť na druhú stranu. Hej, to bude finále. Kiči. Tak nebude. Podľa mňa budú. No to hej. Čo je dievala, čo? Koľko to je kaver. Je táto voda tu. No, nej. Be life. Yes. Čítam, čo sa budeme plaziť. Vypadá to tak. God. Nádherné. Neuvidím ani kokot cez toto. Toto nás zachráni. Tak ne, nedá sa to láhnuť. Aby si sa utopil. Pem. Preš na test neho, šetí nejaké. No, ujebali mi ho. Pristavka niekde tam by mal byť. Nie, dal som to. Ja nevidím. On si lahol, ty kokod, nie, to bol druhý už. Lahol si a vôbec ho nebolo vidno. Skoro jak nás. No pozor, aj naľavo je oný gilička, daj pozor. Na 200, alebo tak nejak bol. Kde je teraz? Myslím, že ich práve rieši. 265. Očar, ale kde je všetko? Tej bude. Tam
také čierne. Hej. Nechcem byť rasista. Videl som nejaké čierne, tak som do toho strelil. Pozil ten oknutý. Aha. Ja si mace zvali k nemu, takže... Ten zľava nás uvidí teraz. Koko tu je kaveru a kaveru. Hej, hej. Bacha na tom budu, tam bude podľa mňa ešte furt. Nelhalo som. Ide k tej bude. This? What? Okay. Ale neviem, či to bol on. Podľa mňa nie. Bo na čo by išiel naspäť? Keď som mohol okrádať kolegu. Á, webko. Da, pozeraj múdu. Je tu noknutý už. Nejaký týpek. Kde je ten kokot hlava? Búda clear. Okay. A konečne trojková taška. Neviem, či sú spolu títo. Určite. Tu je, tu je. Fuck me. Jožin, okay. Zbážin, ty kokot. Také giličkár vychádzal. Ja ujebem mu giličko možno. Ej, lahni si. Kde je tento? Ako je tu ešte... Kurva, veľa miest. Nevám. Mám si lahnúť. Ty si jazdal? Nie, nie, nie. Vidíš niekde, jak lietajú? Ja nie. Mm-mm. Nič. Ujebal som má webku, tak snáď utrafím, a keď tak dorazíš. Podľa mňa bude tu na 140-ke za tým kopčekom pred nami. Ty? Aha. Zóna granát. A kedy ho chce zapnúť? O chvíľku, 5 sekúnd, tučne to má delay. What? Nezaplo ho? Aj to sa mi buglo. Okej. Okay. Koko, teraz chcem použiť koko novú vec. Aj to sa aj povie. Jožin, zbážim dva. Koko... Čo do piči sa stalo s mojim granátom? Tak to neviem. Neviem pozerať, ale to netreba odisťovať, ne? Ja som to tuším neodisťoval, keď som to hádzal len tak z piči. Ako ja som len normálne klikol, ako on to hodil. Tuším teda.